Ahojte, sme veľmi radi, že ste si znova zapli reláciu dnes. Našim hosťom dnes je Ruth Krajčiová, ktorá je prezidentkou EGLOW na Slovensku a takisto aj členkou správnej rady KVM. Takže vítaj medzi nami. Ahoj, Ruth. Ďakujem pekne za pozvanie. Tak asi, aby sme začali, mohla by si nám priblížiť možno trošku viac, že o čom je EGLOW a čo vlastne EGLOW robí na Slovensku? Áno, rada. V lani sme si pripomínali už 20 rokov práce na Slovensku. A vlastne táto organizácia je medzinárodná. Pred 50 rokmi, vyše 50 rokmi, 4 ženy v Amerike túžili proste byť viac vydané do služby Bohu a túžili potom, aby viac mohli byť vedené Duchom Svätým, tak vlastne tieto motívy boli pre založenie tejto služby. A čo je naozaj krásne, že po 50 rokoch táto organizácia zasiahla vyše 170 krajín na svete. Uh-huh. Čiže je to vlastne ženská organizácia, ktorá sa venuje ženám? Zakladali ju ženy. Je v podstate, je to ženská organizácia, ktorá predovšetkým tak upriestraňuje priestor pre službu ženám, ale aj mužom. A muži v tejto organizácii majú tiež svoje miesto, pretože sú pozývaní ako poradcovia, pomocníci a ako aj tí, ktorí prinášajú posolstvo. Takže EGLOW naozaj má vynikajúcich prorokov, apoštolov, aj na Slovensku sú to niektorí duchovní alebo aj pastori, ktorí rozpoznali, že táto služba je od Boha aj pre náš národ. Na Slovensku fungujete už 20 rokov. Vravila si, že ste teda oslavili takéto krásne výročie, čo naozaj gratulujeme. V podstate ty si toho súčasťou celý čas, čo naozaj už dlhý čas to ťaháš, čo je wow, akože pre mňa je to tak veľká vec. Ako si sa k tomu dostala? Ako ťa Pán Boh k tomuto viedol? Tak vlastne o EGLOW som sa dozvedela tesne po revolúcii a 5 žien zo Slovenska bolo pozvaných na európsku konferenciu do Innsbrucku, do Rakúska. A nakoľko som aj nemčinárka, tak ja som sa im tam hodila. Mm-hmm. A v podstate toto stretnutie s tou službou ma skutočne veľmi oslovilo. Veľmi ma oslovilo a som tak zatúžila aj po tej službe. Ale keď som sa vrátila domov, tak samozrejme som o tom rozprávala, že čo sme zažili a verím tomu, že každá jedna z nás. Ale nakoľko môj syn v tom čase rozbiehal prácu, koncerty modlitieb a chvál, tak vlastne celá naša rodina bola do toho zainteresovaná. A jednoducho som videla, že nie je na to priestor. Proste my sme skutočne tou službou a tým, že sme to rozbiehali vlastne v našom meste v Bratislave, tak sme mali s tým dosť práce a hlavne takého duchovného a modlitebného sústredenia. No, takže vlastne na to, že som prijala tú službu, pretože zo zahraničia tie sestry viac menej zostali v kontakte s nami a nejak tak nás povzbudzovali, že aby sme sa modlili za to a že aby sme naozaj rozprávali o tejto práci aj s našimi pastormi a že je to medzicirkevná naddenominačná práca, že vlastne vytvára mosty medzi cirkvami, tak bolo to také naozaj sympatické. No a po 7 rokoch, v roku 1997, naozaj prišla jedna taká vzácna sestra z Holandska a tá vlastne ma aj koučovala a ma tak voviedla do tej služby a bola som veľmi rada, že aj vlastne v zbore môj pastor a starší to potom rozsúdili a mi požehnali do tej práce, čo to bol naozaj taký dobrý štart. A myslím, že sa aj oplatilo teda počkať tých 7 rokov, aj keď teda napríklad sestry v Čechách nás podstatne predbehli, ale to nevadí. EGLOW je ináč vo všetkých krajinách okolo nás. Čiže to je super, že si spomenula vlastne Mareka, čiže to bolo také spojenie, aj kresťania v meste fungujú ako nadenominačná organizácia a toto máte spoločné. S ním sme tiež mali reláciu, môžete si to tiež pozrieť, diváci, taká malá reklama. A tak teda, ako ste začali, keď ste teda v tom 97. mal si túto sestru, ktorá ťa koučovala, čo boli také prvé kroky?
Proste úplne jednoduché to bolo, pretože sestry na Liptove boli veľmi, veľmi také otvorené a tam usporiadali tam konferenciu slovenskú. Bola to taká menšia konferencia, ale myslím si, že tam sa zapálil ten ohník, lebo vlastne odvtedy sme naozaj každý rok urobili konferenciu a sme mali aj takú možnosť osloviť ženy a hlavne si vážim to, že tie, že som mohla aj som vždy mala tak túžbu pozývať ženy, ktorých som videla aj potenciál a že aj majú čo dať a chcú mať aj taký vplyv mimo rámec svojej rodiny alebo len svojej tej komunity, v ktorej sa vlastne nachádzajú, tak to bolo naozaj skvelé, že som ich mohla pozbudzovať a pozývať, aby sa nebali zobrať nejakú zodpovednosť a teda sme založili 8 skupiniek na Slovensku, za čo som naozaj vďačná Bohu. A tie sestry naozaj sú skvelé, môžem povedať, že vidím obrovský potenciál v ženách a všade, kde bol aj uvoľnený takýto ženský potenciál, tak som videla, že veci viacej rástli a tak som mala taký naozaj ja z toho mám taký pocit a také odpozorovanie. Uh-huh. Máš nejaký konkrétny príklad nejakého tohto rastu, ako si vravela? No, napríklad si veľmi dobre spomínam na stretnutie na seminári o uzdravení s Tonkou Kuševovou, ktorá vlastne je regionálna prezidentka Východu. A v podstate som tam tedy dostala priestor, že to môžem zaprezentovať, túto službu, lebo je to tak možno aj 15 rokov dozadu, alebo možno menej, už neviem presne teraz. No a ona vlastne povedala, že wow, že už viem, prečo som sem prišla, lebo nebolo jej tak celkom jasné, že prečo práve na ten seminár, keď ona už nejak, myslím, že aj mala nejaké základy v tomto, ale... No, skrátka, tam sme sa zoznámili a tak ona je tiež skvelá. A vlastne vďaka tomu, že aj jej manžel stojí za tou službou, tak sme rozbehli niektoré projekty aj medzi Rómami a vlastne podporujeme skutočne tam, kde sa dá, kde sú otvorené dvere, kde nám otvoria dvere, prichádzame a povzbudzujeme ľudí, aby dôverovali Bohu aj tomu, že ich má rád aj celé Slovensko. Uh-huh. Takže super vidieť naozaj, ako Pán Boh prináša ľudí takto do cesty, keď treba. Vidíme tu také nejaké časopisy na stole, Aglow, Žena dnes a podobne. Možno vedela by si nám niečo o tom povedať? Áno, veľmi rada, pretože to, že vznikli tieto časopisy, považujem ja naozaj za náš veľký amatérsky úspech, pretože napriek tomu, že teda som sa ujala role, že som šéfredaktorkou bola tohoto časopisu a teda pán mi dal vynikajúce spolupracovníčky, tak sme to robili na kolene a ako dobrovoľníčky, čiže naozaj sme tomu veľmi veľa venovali a myslím si, že som tiež tomu venovala kus svojho života. A tieto časopisy vznikli v období, keď vlastne ešte nebol taký ženský kresťanský časopis. Viem, že následne ten rok potom vznikol časopis Miriam, ktorý vychádza tiež na Slovensku a celkom pravidelne. No, my sme to neudržali, my sme z toho urobili len občasník, ale napriek tomu sa na to ženy stále dopytujú, lenže my už nemáme vlastne vytlačené tie čísla ďalšie, takže sú aj rozpredané, aj rozdané. No a bolo to pre nás veľmi obťažné aj v tom, že sme to nevedeli rozdistribuovať a nevedeli sme proste získať tie peniaze naspäť, ktoré sme do toho vložili. Takže boli sme neprofesionálne, povedzme si, ak je. Ale časopis vyzerá naprosto profesionálne. Môžem ho takto ukázať. V tomto konkrétne je vynikajúci článok o 7 vrchoch, ktoré teraz frčia a vlastne napríklad sme v našom mandáte celosvetovom Aglow je aj mandát Izrael. Tam je, preto je tam vlastne ten svietník menora. No a následne na to sme mali taký literárny apetít, sme vydali vynikajúcu knihu o dvoch kráľoch a to sme robili pre deti a boli sme ale veľmi potešení, keď nám písali, že dospelí mali z toho veľký užitok, keď to deťom čítali, ale to bola kniha tak do aj 14 rokov. Mám to odskúšané na svojich vnúčatkách, že sa im to páčilo a prinieslo to ako svoje ovocie. Už je to tiež vypredané.
Takže to aj rozdané. Takže plánujete musím ešte tak nejak povedať. Dotlač alebo niečo také? Dostali sme už takú ponuku a tak uvidíme. Neviem sa teraz k tomu vyjadriť. Takže to je šanca, keď máte záujem, napíšte Ruth, aby vedela, že dopyt na to je. Tak, a teda okrem týchto časopisov, čo ste ako Eglo začali robiť, alebo teda robili ste, tak čo je nejaká taká ďalšia služba, ktorej sa venujete? No, veľmi taká povzbudivá služba je pre nás všetky aj vlastne určite pre ženy vo väzení, pretože pred už takmer 9 rokmi sme začali službu v slovenských väzniciach. V súčasnej dobe navštevujeme 3 pravidelne, máme na to vytvorené skupiny, máme na to vytvorené aj modlitebné týmy. Ja som naozaj hlboko dojata, že na Slovensku je veľa ľudí, ktorí majú zlomené srdce pre slabých a stratených. Vidím to aj v práci pre bezdomovcov tu v Bratislave, ale vidím to aj tým, že ako táto služba vlastne v tých väzniciach ide a prináša úžitok. Je to naozaj pre mňa obrovská česť a je doslovne také znamenie z neba, pretože by som, ak môžem, by som povedala k tomu taký príbeh. Budeme radi. Že keď som mala 21 rokov, tak naozaj v tom veku som odovzdala svoj komplet celý život pánovi Ježišovi s tým, že som naozaj vedela, že už nechcem vybočiť. A v tom čase som chodila do práce okolo ženskej väznice, ktorá v tom čase v Bratislave bola. A keď som stála v autobuse, tak ponad plot a ponad ten ostnatý plot som videla v podstate ten pohyb pred 7 hodinou na tom nádvorí. A vždy mi tak zovrelo srdce a v podstate som vedela, že sme v tvrdej totalite, kedy mňa osobne vyhodili z práce, z môjho prvého zamestnania, pretože som šírila evanjelium a hovorila som o pánovi Ježišovi. Tak vlastne, keď som sa tam dívala za ten plot, tak som si hovorila vždy, že Pane Ježišu, Ty si riešenie pre každý zbabraný život. Ja som tomu naozaj hlboko verila a vtedy, keď som tak cestovávala tam tie rána, tak som hovorila, že ja by som tam im chcela hovoriť o Tebe. Ale samozrejme hneď taký opozit vo mne, že a prosím ťa, že čo, však vidíš, v akom režime žiješ. Ale Pán počúva modlitby. No, a to bolo v podstate naozaj pred 40 rokmi a v podstate a pred tými 9 rokmi, 10, lebo to sa aj istú dobu vybavovalo, raz, keď som bola tak pred Pánom, tak som dostala vyslovene taký impuls, že teraz je čas, aby ste začali chodiť do väznice. Aby si začala chodiť do väznice. A ja som sa úplne tak prelakla toho, ale okamžite som dostala tento obraz, ktorý som opísala pred chvíľou, že som videla tam tie ženy na tom nádvorí a ten ostnatý drôt. A tak som normálne hneď dávala otázku pánovi, že ako to mám urobiť, alebo že čo mám. A on, však ste združenie, ste oficiálne zaregistrovaní na ministerstve vnútra, pôjdeš, nahlásiš to, ja ti otvorím dvere. A naozaj bolo to nesmierne zaujímavé pozorovať, že ako Pán otváral dvere. Proste, lebo takisto to bolo prvýkrát, že som robila stanovy, teda pre takýto vstup a všetko to bolo také ako prvýkrát, takže som mala z toho... Čo všetko ste museli spraviť? Proste, no, muselo to byť... No a čo bolo veľmi, veľmi zaujímavé, že my v tom čase už sme mali stanovy Združenia Eglov a vtedy som si hovorila, že bolo by vynikajúce, keby to tam bolo napísané. Ja som si nepamätala, aké body sú tam v tých stanovách napísané a keď som ich otvorila, tak tam je 8 alebo až 10 bodov, že, ktoré by sme mohli oficiálne robiť, ktoré teda sú odobrené ministerstvom vnútra a medzi tým bolo napísané aj návšteva ženských väzníc. A ja som si to nepamätala. Wow, lebo to bolo... Duch Svätý ťa viedol už predtým. Áno, ale to bolo normálne na etapy, že najskôr to bolo vtedy, keď som cestovala. Teraz už tá väznica v Bratislave nie je. Bola zrušená už dávno. A potom vlastne pred tými 12 rok, po tých 12 rokoch fungovania Eglov, tak potom opäť sa takto Pán prihovoril a mi to pripomenul. No a odtedy to robíme. Boli sme aj minulý týždeň, sme boli vo väznici a bolo to skvelé, že naozaj prišlo okolo 60 žien
a boli hladné a proste boli nadšené, že im hovoríme, že majú nádej, že Boh je Bohom nádeje a že aby práve v tomto ohraničenom priestore, kde sú, aby sa pripravovali na to, že výjdu von, kde keď nestanú sa slobodné už tu, tam za múrmi väznice, tak nebudú slobodné ani vonku. Mhm. Aké boli možno také prvé stretnutia, ktoré ste tam mali? Čo sa vám tam dialo? Vo väznici? Mhm. No, tak v podstate tie stretnutia na začiatku boli pre nás dosť traumatizujúce. To verím. Pretože už aj len tie checkingy a to, tie otvárania tých dverí a tých kopatých mreží, ktoré sú tam, potom tá rovnošata tých žien. Ale čo je najhoršie, myslím, že pri stretnutí s tými odsudenými je to, že je tam beznádej. Vlastne myslím, že je celkovo známe, že do väznice sa chodí trest odpikávať, ale odtiaľ nikto neodchádza zlepšený, polepšený. A my sme tam vlastne začali prinášať úplne od začiatku, sme to aj zaprezentovali v tom projekte, že zmena u každého človeku je potrebné, aby sa naštartovala zvnútra. A proste potom sme šlapali a to sme išli cez generálne riaditeľstvo, potom až cez tie riaditeľstva tých väzníc. No a nakoľko táto služba v rámci EGLO sa robí aj inde na svete, tak naozaj nám otvorili aj pre naše združenie, tam otvorili dvere. No ale pýtala si sa, že ako to bolo úplne na začiatku, tak tiež si veľmi jasne spomíname všetky, že sme sa naozaj stretli nielen s duchom smutku, ale takej temnoty. To bolo tak silné, že sme úplne ostali také, že čo teraz? Každá sme hovorili, lebo sme tam išli s tým, že každá má priestor proste povedať a hlavne sme tie naše návštevy fokusovali na naše osobné svedectvá. Mm-hmm. Teraz už sme v tej druhej etape, pretože niektoré ženy sú tam aj dlhodobejšie odsúdené, tak ich učíme vzťahu k písmu, k Biblii, učíme ich čítať, učíme orientácii v písme. Naozaj ich priťahujeme k tomu, aby si obľúbili Božie slovo a aby v ňom hľadali radu. Takže to je teraz už taká druhá etapa toho všetkého. No ale na začiatku to naozaj bolo tak, že sme mali z toho bolesti brucha, možno také úplne také zovretie a ťažko sa hľadali slová. A veľmi sme boli frustrované z toho, že sme nenachádzali pochopenie od dozorcov a pedagógovia na nás pozerali a hovorili, že my vám obdivujeme ten váš entuziasmus, veď to sú recidivisti, to sú ľudia, ktorí v podstate také odsúdenie nemajú šancu, hej. A my sme hovorili, no ale Boh nemá takýto názor na veci, viete, tak preto tu chodíme. Nie, že by sme nemali čo robiť, ale Božia láska nás k tomu vedie a preto si naozaj vyhraníme ten čas, aby sme tam mohli ísť. Mhm. Videli ste nejaké výsledky? Áno, mnohé výsledky sme videli aj na tomto poslednom stretnutí, lebo už si na nás zvykli, aj vedenie väznici, už nám ako keby viacej dôverujú a vlastne tak, že už trošku, niekedy je to také, by som povedala, také slobodnejšie a to ovplyvňuje celú tú našu komunitu tam momentálnu. Tak vlastne, keď sme hovorili, že kto chce odpustiť všetkým, pretože volať ich k Pánovi Ježišovi sme videli, že v podstate oni to chcú. Pretože my im to prezentujeme, že vidíte, my to máme a je to super. No a oni to chcú, ale my, keď im hovoríme, ale musíte odpustiť. Lebo v modlitbe Pánovej je napísané, keď odpustíte viny svojim vinníkom, aj váš Otec v nebi vám odpustí. Tak s tým oni majú problémy. A tentokrát, minulú nedelu, sme im to v podstate prizvukovali a som im to hovorila, ale viete, je to naozaj postavené na tom, že aj vy musíte odpustiť. Lebo sme vám hovorili, že vy sa stanete slobodní a tak ďalej, však na to sme mali celé vyučovanie. A oni všetky hovorili, že chcú odpustiť. Tak wow. To bolo prvýkrát, že všetky, lebo vždy tam boli také, ktoré hovorili, nikdy neodpustím. Vy neviete, čo sa mi stalo. Nikdy neodpustím. A tak ďalej.
A teraz všetky hovoria, že chcú odpustiť. Viete, a keď vidíte slzy v očiach tých žien a dojatie a v podstate, že to naozaj chcú, tak ja hovorím, že to len Božia milosť spôsobuje, že sú také dotknuté a že im môžeme prinášať túto šancu. Naozaj taký prielom atmosféry. A koľko žien takto s tebou chodí do týchto väzíc? Alebo kam všade chodívate? No chodívame do Levoče, chodíme do Nitry, do dvoch väzníc. Mali by sme otvorené aj inde dvere a v podstate v súčasnosti si dovolím povedať, že už máme aj know-how, ako by sme vedeli odovzdať tie skúsenosti, aby sa mohli vyhnúť chybám, ktoré vždy sa pri každej práci dejú. Ale v podstate na tento rok približne mám 20 dobrovoľníčiek, z toho sú hudobničky, proste ženy, ktoré sú vydané Bohu, ktoré poznajú Pána, čiže ktoré majú čo dať, naozaj majú čo dať, pretože viete, napríklad, teda pardon, Zuzka, vieš, že lebo si to vážim, áno, že si to vážim, že si týkame, vlastne sme už taký tým, že keď som ja urobila túto výzvu a som im vysvetlila, že to nie je lacné, že to naozaj proste potrebuje, že to chcem a svoje aj naše ich rozhodnutie, tak za tým išla jedna sestra a tá to tak doplnila, že ja som normálne takto pozerala a hovorím, že tak toto len ty, Pane, dáš. Že im vysvetlovala, že urobili tú najúžasnejšiu vec. A že naozaj, keď oni budú chcieť, Boh nikdy nezradí. Uh-huh. A proste, ale ona to krajšie rozviedla, úplne to super urobila. Takže ja sa z tohoto veľmi teším, že my už proste ako keby vieme prúdiť v tom a oni vidíme na tých tvárach tých odsúdených, že rozumejú veci, že majú alebo prežívajú ten Boží dotyk. Lebo my, keď odtiaľ vyjdeme, my sa veľmi smejeme obyčajne, že hovoríme, že Pán tam bol. že bol tam uprostred, že to bolo super. No, takže my máme z toho radosť a môžeme povedať, že my odtiaľ odchádzame povzbudené. Ako často takto chodíte do väznic? Tak tento rok do Nitry pôjdeme, budeme mať 12 sedení. Tak každý mesiac viac menej. Áno, ale niekedy v podstate ideme tam, urobíme to v jednu nedeľu, tie dve sedenia. A v Levoči majú 6 až 8 sedení. Uh-huh. Ináč je to dosť. Je to dosť. A preto som vďačná, že sa hlásia aj ďalší. A preto, aby to nebolo na jednom človeku alebo aj na tom jednom týme, lebo mnohokrát aj nemôžeme pre niečo a tak. A zase, keď tie termíny tam zadefinujeme, je dobre, keď to dodržíme. Uh-huh. Ak by niekto z našich divákov mal záujem sa zapojiť, koho má kontaktovať alebo kde sa má ozvať? V prvom rade nech sa za to modlí, uh-huh. že či naozaj nechce sa tam ísť len pozrieť, ale či má srdce preto, že týmto ľuďom chce slúžiť. A keď to bude mať jasné, že to chce, tak potom nech nás kontaktuje cez náš web alebo cez našu mailovú. Áno, cez Eglow. A keď sa teda bavíme o Eglow, čo je pre teba taká vízia možno do budúcna pre Eglow a pre Slovensko v tomto? No, mojou výzvou je naozaj sieťovať a dávať ženám priestor, aby mohli slúžiť tým, čo bolo do nich vložené. Uh-huh. To znamená, že ženy sú slobodné nás pozvať tam, my sa môžeme zdieľať s nimi o našej vízii a oni prípadne naozaj môžu začať takto pôsobiť vo svojom meste. Táto práca je úžasná, keď to duchovní alebo pastori, kazatelia podporia, pretože my nie sme cirkev, ale naozaj chceme a to vidíme od samého začiatku a to je jeden aj z mandátov celosvetovo Eglow, že vytvárame tie duchovné mosty medzi spoločenstvami a aj medzi kresťanskými ženami. Uh-huh. A viem, že každý rok sa deje konferencia, na ktorú chodívate, tak teda každý rok sa deje táto konferencia? Každý rok sme mali, áno. A kde bola teraz posledne? Kde ste ju mali? V Poprade, tam už niekoľko rokov. Tam nás už hotely poznajú. A čo bola možno taká téma, ktorej ste sa venovali, alebo čo ste prinášali? Hej. Čo ste tam zažívali? Za tých 20 rokov, aj na konferenciách, alebo aj na tých stretnutiach, sme mali mnohé ženské aj témy.
A tentokrát sme mali tému Božie kráľovstvo, ale takisto bola fokusovaná na ženy, pretože sme mali vynikajúcu speakerku z Austrálie, ktorá prekrásnym spôsobom práve navezovala na to, že vlastne ako sme my ženy utvorené a aké máme predpoklady pre šírenie Božieho kráľovstva. Pretože naozaj v Bohu sme síce, nie je rozdiel medzi mužom a ženou, ale v ňom tvoríme vzácnu jednotu a sme každý špecifický. Čiže muž je iný a žena je iná. A vzájomne sa doplňame. A mne sa to veľmi páčilo, že práve ona takto vyslovene fokusovala, že keď sa aj ženy krášlia, že aký môžu mať postoj ku tomu. Lebo naozaj Božia žena má ohromnú výsadu skutočne vo všetkom byť zafokusovaná na svojho kráľa, na svojho Boha. A keď to tak robí, tak jej to môže o mnoho väčší taký užitok prinášať aj radosť. Hej? Že chceme byť krásne, chceme voňať, hej? A že chceme mať ten dobrý parfém, ale je napísané, že sme vôňou Kristovou. Hej? A v podstate ona to veľmi pekne tak ako spájala. A niektoré tie nahrávky sú aj na našom webe, takže nech sa páči. Takže si môžu pozrieť. Nech sa páči vypočuť, áno. Super, tak ďakujeme ti veľmi pekne. Máš ešte niečo, čo by si možno chcela povedať našim diváčkám, alebo čo by si chcela odkázať, na čo ako ženy nech nezabúdajú? Nejakú takú správu, máš takú možnosť povedať niečo tak do éteru? Tak ja som presvedčená o tom, že každá, ktorá sme odovzdali svoj život Pánovi Ježišovi, tak on sa stal našou súčasťou a máme naozaj vplyv. My ho mnohokrát pre rôzne ťažkosti vidíme, nevidíme alebo ho nevnímame, pretože opozícia je silná a knieža tohoto sveta to chce zakryť každému. A ja mám naozaj odkaz pre každú ženu, že, ktorá je Božia, ktorá povedala, ja chcem ísť za svojim Bohom, že nech to naozaj s chuťou a s radosťou využije, pretože ten, ktorý je v nás, je naozaj silný a tá identita v nás je naozaj jeho identita. A on sa vždy chce prejavovať cez nás, ale my mu to musíme umožniť. Čiže mojou túžbou je, aby ženy naozaj na Slovensku boli ženami vplyvu. Aby ovplyvňovali svoje deti, svoje vnúčatá, svoje kamarátky, proste celé rodiny. A to mnohokrát sa nedeje len slovami, to skutočne sa deje úsmevom, tým, že sa nezapojím do negatívnej debaty na politiku alebo na hromženie niekoho. Proste my máme iný štýl životný, my sme ženy Božieho kráľovstva a tam sú iné zbrane a tie by som želala, aby každá vedela využívať, aby sme naozaj spoločne s mužmi, s mládežou, s mladými boli naozaj tí, ktorí budeme premieňať našu krásnu krajinu. Čiže to sa dá začať v podstate úplne od začiatku, úplne tam, kde sme. Áno. Na tom mieste. Super, áno. Ďakujeme veľmi pekne. Bolo mi veľmi veľkou cťou ťa tu mať dnes. A divákom asi len toľko, že nezabudnite si pozrieť ďalší diel relácie dnes. A sme veľmi radi, že ste si nás pozreli. Ahojte. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia.